Že proti nám nastúpi jedno mužstvo, ktoré není mesiac pokope, ale už je dlhší čas pokope a to mužstvo má svoju tvár, vie, čo ide hrať. Snažili sme sa eliminovať tú nátlakovú hru Rimavskej, tých kľúčových hráčov, ale dneska to bolo, z našej strany to bola tragédia, lebo v tom stave, akom sa nachádzame, tak veril som, že sa dostaneme z toho skôr, nám nič iné neostáva, len veriť od zápasu k zápasu, ísť šlapať. Chlapcom som povedal, že z tejto situácie, v akej sa nachádzame, sa môžeme dostať len sami, lebo kde prídeme, každý na nás sa vyjecuje, každý vie, že sme v nejakom krči a hovorím, chlapci, bolo vidno, od prvej minúty boli nervózni pred domácimi ľuďmi, aj to je, kričia na nich, viem, že ani oni, tí ľudia to očakávajú, že sa to raz zlomí, tiež viem, že tú trpezlivosť už nemajú s nimi, ale hovorím, je to mladé mužstvo, my lepíme, nedá sa očakávať od toho mužstva, že budeme mať nejaké fantastické výkony, keď hráme s 3 obrancami a lepíme každý zápas, hrá tá obrana v inom zložení a my sa zatiaľ hľadáme na tom ihrisku. No. Chlapcom som povedal, tu nejaký krík alebo humbuk na nich nepomôže. Tu hovorím, len tvrdá robota a len ja s nimi dokopy, len my sa z toho dostaneme, nikto iný. Nikto nám nepomôže, práve že ešte hovorím, že nás udupú všade, budú na nás šlapať a hovorím, len poctivou robotou musíme z toho sami výjsť. Takže hovorím, my dozadu už nemôžeme sa pozerať, čo bolo, my od zápasu k zápasu dopredu sa musíme pozerať a veriť to, že tvrdou robotou sa z toho dostaneme a to mužstvo zase sa dostane do starých kolají, kde malo tú fazónu víťazstiev za sebou a tí chalani si začnú veriť a už to pôjde. No.